Nastavenie Wi-Fi siete na meniči Huawei. Klikáme na spodnej lište Services, služby, Services. Následne hore vyberáme VLAN Configuration. Ak by vyskočili povolenia, treba tie povolenia akceptovať, teda povoliť. Následne sa nás opýta, či chceme stiahnuť nový inštalačný balík, klikáme Cancel, nemusíme. Následne si klikneme Scan, povolíme používanie fotoaparátu, tak, vyskočí nám skener z fotoaparátu a musíme oskenovať QR kód na zadnej strane meniča, tu hore. Takže, hej, štvorčekový QR kód. Takže vidíme, že ideme skenovať, musí to byť pekne vo fotoaparáte a klikneme na modrú šípku. Pýta sa nás, že či sa pripojíme na menič. Klikáme pripojiť, následne sa telefón pripojí na Wi-Fi meniča, čakáme. Tak, vyskočí nám takéto prihlasovacie okno. Je nutné si zadať nové heslo. Takže zadáme si heslo napríklad. To heslo bude slúžiť len pre vás, keď by ste chceli meniť internet. Takže si tam niečo dáme. Hej. Takže solárne panely 1 napríklad. To heslo nemôže byť rovnaké, ako máte do aplikácie, takže nejaké iné ľubovoľné heslo, prípadne to, čo používate. Klikáme Set. Načítava, musíme čakať. Tak, a už nás pustilo do nastavenia vlastne Wi-Fi routera. Následne VLAN, na spodu je taká šípka smerom dole. Klikáme na tú šípku smerom dole, kde nám ponúkne aktuálne dostupné Wi-Fi siete. Vyberiete si zoznamu vašu Wi-Fi sieť, následne na ňu kliknete a je nutné zadať heslo. Hej, nutné zadať nejaké heslo tej Wi-Fi. Na konci vidíme také očko, kde si vieme to heslo skontrolovať. Tak, keď zadáme heslo, tak klikáme vpravo hore Connect. Vpravo hore Connect, takže tu. A následne sa menič pripojí na Wi-Fi. To, že sa úspešne pripojil, vidíme vlastne, tu bude zelená palička, ako je teraz. Takisto to vidíme aj na meniči na dangli, že svieti plynulo zelené na komunikačnej anténe. Ako náhle sa to pripojenie podarí, treba výjsť z tohto nastavenia. Áno, ešte raz, Continue to Exit. Tak, a tu v tomto kroku je nutné vypnúť si Wi-Fi na telefóne, lebo môže sa nám stať, že sa budete pripájať na menič. Takže vypneme Wi-Fi v telefóne, aby sme mali len mobilné dáta a vrátime sa na základný prehľad.